Sweet Bonanza Xmas je zimná sviatočná variácia kultového ovocného megahitu Sweet Bonanza. Pragmatic Play stavil na jednoduchú, no pritom extrémne návykovú hrateľnosť, kde výhry skladáte zo zhlukov symbolov kdekoľvek na valcoch. Návrh prisypal lahodnú tému plnú cukríkov a ovocia a celé to zabalil do vianočnej atmosféry so snehom, zamrznutými symbolmi a jemnými sviatočnými efektami. Hra si zachovala všetky mechaniky, ktoré preslavili originálno, pridáva sviatočný nádych a podľa nás aj trochu efektnejší vizuál, takže pôsobí ako svieža sezónna alternatíva. Ak máte radi sladké symboly, padajúce výhry a bonusy, kde môžu multiplikátory vyskočiť až na krát 100, toto bude pre vás parádna maškrta. Grafika Sweet Bonanza Xmas pôsobí tak, ako keď sa celý pôvodný svet hry ocitne v rozprávkovom zimnom kraji. Pozadie pokrýva jemný sneh, symboly sú zamrznuté a celá paleta farieb je ladená do chladnej iskrivej atmosféry. Aj napriek zimnému motívu však hra stáva príjemne farebná, tak typicky sladká a prehľadná. Animácie sú plynulé, najmä pri tumble mechanike, keď po výhernej kombinácii symboly zmiznú a zhora na ich miesto dopadnú nové. Vizuálna stránka tak výborne podporuje dynamiku hry. Toto je presne ten typ slotu, ktorý je radosť sledovať, aj keď máte v pláne pri ňom zostať trochu dlhšie. Sweet Bonanza Xmas sa hrá na 6 valcoch bez klasických výherných línií. Výhra vzniká vtedy, keď sa na obrazovke objaví minimálne 8 rovnakých symbolov. Nezáleží na tom, kde sú umiestnené. Mechanika Pay Anywhere robí hru jednoduchou a intuitívnou, pričom opakované výhry vďaka tumble funkcii dodávajú pocit, že každé zatočenie môže prerásť do poriadnej výhernej vianočnej party. Aj táto verzia, podobne ako pôvodná Sweet Bonanza, ponúka klasický kaskádový alebo ak chcete lavínový efekt, tu honosne nazývaný tumble. Nech sa však volá akokoľvek, princíp je starý známy a veľmi obľúbený. Po každej výhre zmiznú výherné symboly v klastri a okamžite miesto nich zhora spadnú nové. Ak vznikne ďalší zhluk, séria výher pokračuje. Všetko v rámci jedného zatočenia. Ak máte šťastie, tak tumble vám umožní poskladať výhry, ktoré by pri klasickom automate boli nereálne. Ovládanie je umiestnené pod hracou plochou. Nie je na ňom nič originálne. Ak poznáte iné hry od Pragmatiku, budete tu ako doma. Pomocou tlačidiel si viete nastaviť hodnotu stávky v pomerne detailnom menu. Cez tlačidlo Štart, respektíve Autoplay, následne roztočíte valce a čakáte, čo padne. Všetko je naozaj intuitívne a nebudete mať žiaden problém okamžite celý princíp pochopiť. Stávky sú flexibilné od 20 centov až po 20 eur. V praxi to znamená, že hra je rovnako vhodná pre príležitostných hráčov, ako aj pre tých, ktorí chcú trochu viac riskovať. V bonusoch to býva v Pragmatic hrách štedré. A keďže tomu tak nebolo ani v pôvodnej verzii, ani v online automate Sweet Bonanza Xmas sa nemusíte báť, že by ste o niečo prišli. Chýba tu síce klasický wild symbol, no zasa je tu niečo naviac. Napríklad taký antebet. Po jeho zapnutí sa síce vaša stávka zvýši o 25%, no odmenou je výrazne vyššia šanca na to, že na valcoch padnú scatter symboly. Tento symbol odporúčame najmä hráčom, ktorí naozaj chcú získať bonus častejšie. Mali sme taký pocit, že rozdiel je reálne cítiť. Oveľa viac sme si však užívali free spiny. Tie sa aktivujú po získaní 4 alebo viacerých symbolov lízatka, ktoré je scatter symbolom. Po aktivácii vždy začínate s 10 free spinmi, no ďalšie sa dajú získať v priebehu bonusu. Najväčšiu silu pri točeniach zadarmo však predstavujú tzv. Bomby, teda multiplikátory v rozsahu x2 až x100. Objavujú sa len pri free spinoch a keď padne výhra, všetky multiplikátory, ktoré sú v tom momente na ploche, sa zrátajú a následne aplikujú na výslednú výhru. Práve tu vznikajú tie najväčšie pecky celého slotu. Už ak sa vám nedarí dostať sa do bezplatného točenia prirodzenou cestou, autori vám tu nechali taký malý cheat. Ale pekne si ho zacvakáte. Ak sa vám totiž nechce čakať, hra umožňuje bonus kúpiť za 100-násobok aktuálnej stávky. Bonus sa potom spustí okamžite bez akéhokoľvek čakania. Pragmatic Play túto funkciu v hrách zvláda veľmi dobre a aj tu funguje skvele, najmä pri vyšších multiplikátoroch. Sweet Bonanza Xmas je vianočná verzia jednoho z najikonickejších moderných slotov a rozhodne patrí medzi najzábavnejšie hry v kategórii cluster slotov. Vizuálne je príjemne vianočná, mechaniky svižné a free spiny dokážu priniesť dramatické výhry vďaka kombinácii tumble a multiplikátorových bomb. Ak obľúbujete jednoduché, no intenzívne automaty, ktoré vedia prekvapiť veľkými výhrami, Sweet Bonanza Xmas je čistá radosť. Či už cez sviatky, alebo aj po nich. Ak si nie ste istí, či by vás tento slot chytil, neváhajte a vyskúšajte si ho úplne zadarmo. V online kasíne Svet hier Niken